Na začiatku sme načrtli dve závažné ochorenia, teraz vám ich predstavíme. Je to genetické ochorenie, ktoré negatívne ovplyvňuje kvalitu života a predčasne ho skracuje. Žľazy s vonkajším vylučovaním tvoria abnormálne hustý a patologický hlien, ktorý sa usadzuje na slizniciach a upcháva životne dôležité orgány. Je to ale pomerne závažné ochorenie. Detská obrna je funkčné poškodenie mozgu dieťaťa, je charakteristické poruchami nervového a svalového systému v oblasti svalového napätia, sily, koordinácie a priebehu pohybu. Stalo to veľa námahy a veľa úsilia, aby to bolo aspoň také ako je stabilizované. Stálo veľa námahy čo? Postarať sa o Janku, ktorá má detskú obrnu, rovnako ako jej dvojička. Apropo, Janka je Braňová priateľka, ten má cystickú fibrózu. No a teraz čakáte, že sa budú roniť slzy? Nebudú, pri nich sa to ako si nedá. Presvedčili nás o tom na Braňových narodeninách. Na to, že má Braňo v týchto dňoch narodeniny, nezabudli ani kamaráti z netu. Nechýbali gratulácie. Milý Branko, dovol, aby sme ti zablahoželali k tvojim narodeninám. Všetko najlepšie k tvojim narodeninám. Veľa zdravia, šťastia. Braňuško, po mladej, stará. Vypadám na 50, ne? Ne, 32. No a práve vďaka internetu sa Braňo a Janka spoznali. Ona je totiž z východu z Vranova nad Toplou a on z opačného konca, z Kbelov na západe. Občasné stretnutia preto stoja za to. Oni sú úžasne zlatí, nezmenili sa. Super ľudia. Janka veselá kopa, Braňo Ešte veselší. áno. Teda pravdu povediac, Braňo nepôsobí ako keby mal cystickú fibrózu, ale čertovú vrtuľu. Ale nepáči sa ženám na mužoch často práve toto? Áno, práve to je na ňom to dobré. Aj keď to samozrejme Braňo na začiatku nemal na ružiach ustlané. Mala nejaký menší problém, mi odpísať na môj nik. Ale to už bolo dávno, ešte keď si obaja len začali písať. Janka mi odkedy? Rok? 2 roky. Evidentne nosí trestné údaje v hlave skôr Janka ako Braňo, ale to asi pozná každý chlap, ktorý si pamätá všetko možné, okrem tých dátumov. Skúsili sme teda ešte jeden test. Kedy si sa začali Braňo priateliť s Jankou intenzívnejšie? No, kedy to bolo? No, postupne to došlo. Aha, tak opäť raz pomohla Janka. Tak na tretí pokus to už možno vyjde. A koľkokrát ste sa už odtedy stretli, milý Braňko? Toto je koľko naše stretnutie? 4. 5. No. No Braňo, ešte, že tu Janku máš. Obaja však majú niečo spoločné. Dávajú chuť do života mnohým kamarátom na nete. Oni naopak inšpirujú ich. No a samozrejme sú tam ešte obetaví rodičia, známi či lekári. My nechceme, aby žili preto, aby sa liečili, ale chceme, aby sa liečili preto, aby žili. Máte pocit, že sa s vami nikto nebaví, že vás nikto nemá rád? Nevnúkajte. Šup na internet, možno aj vy spoznáte takýchto príjemných ľudí. To je fakt, nad pozitívami a negatívami internetovej komunikácie sa dá polemizovať dlho, ale sú momenty, keď je to jasné. Internet je dobrá vec. No super.